Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes akutne potrebujem make-up, pretože sa cítim ako také hovienko. Proste mám svoje dni a fakt sa cítim zle. Je to vidieť aj na mojej brade, ale za to nemôže kozmetika, môže za to študentská pečať. Pretože ja keď mám svoje dni, ja na nič iné nemyslím. Takže poďte sa so mnou naličiť. Mám tu rôzne novinky. Mám tu Shiglam rúžový púder, mám tu flaky od Essence, mám tu novú maskaru od Essence, mám tu novú maskaru od Catrice, mám tu nové maskary od Pupi, mám tu highlighter, mám tu rúže, mám tu páčo. Páese, poďme sa hrať. Mám tu túto novinku. Poďme si to všetko napatlať spolu. Pretože dnes mám taký ten hrací mód, takže poďme na to. Začnem ale podkladovou bázou, beriem si NYX Plump Right Back, pretože som ju veľmi, ale že veľmi dlho nepoužila. A už si ani nepamätám, aká bola. Lebo pomaly, ale isto sa nám schyluje ku koncu roku a ja si pripomínam niektoré produkty, aby som vedela zostaviť rebríček topiek v decembri. Inak, dnes vôbec nie som natretá samopalovakom. Natrela som sa, nedaniesla som si to. Oco sú taký body tune a je to super, keď nestíhate sa natrieť samopalovakom, ale nechcete byť svetlé, napríklad v dekolte alebo tak, tak celkom dobré. A opäť som si nenachystala štetce. Beriem si štetec od Jessup a môj novo objavený, obľúbený make-up z drogerie L'Oreal True Match. Toto je skvelý make-up. Na môj typ pleti veľmi, ale že veľmi dobrý. Ja som ho používala roky. Striedala som ho s Macom. Keď som mala na Mac, som si kúpila Mac. A keď som nemala na Mac, tak som nosila True Match. A je to taká halus. Ale tak to bolo a to je úplná realita môjho života. A nie vždy som mala na to, aby som si kupovala high-end make-upy a je to tak. A kupujem si ich len preto, že ma to zaujíma, pretože ja milujem make-up a je to niečo, čo ma robí šťastnou a práve preto si ich kupujem. Ale ak by som bola žena, ktorá chcela len dobre vyzerať počas bežných dní, tak to vôbec neriešim. Možno. Neviem, možno by som sa k tomu aj tak dostala. Ťažko povedať, pretože mňa to strašne baví a baví ma skúšať tie textúry a pozerať si, ako to funguje. No a v neposlednom rade samozrejme chcem vyzerať dobre, všakže. Krieka mi kocu. No, ale musím sa priznať, že ja to robím aj hlavne preto, že sa potrebujem trošku primalovať, aby som vyzerala lepšie a cítila sa lepšie. Myslím si, že pleť je krásna. Poďme na novinku od Catrice na jednu stranu. Budem používať tento brightener. Oni majú rozličné farby. Tento je v takomto odtieni. Je to teda Under Eye Brightener Insta Wake a ja mám odtieň Let Me See Warm Nude a potom Essence vyšla s takouto vecičkou. Je to teda Brighter Eye Bright Eyes Under Eye Stick Brightening Effect and Caring. Mali takúto vecičku aj chladivú. Tu som si nekúpila predtým a vyzerá to nejako takto. Vyzerá to pekne, ale je to normálne, že svetlé. Kiežto toto je taký peach undertone a to pre mňa bude určite lepšie. Nuž, ale poďme schovať kruhy pod očami, pretože máme ich tam, nechceme ich tam mať. Začnem ale tou tyčinkou, ale ja si to nebudem dávať napriamo, ale zoberiem si to takto na nový štetec od Jessup. Geniálny je. A idem na túto stranu. A takto to podľa mňa bude fungovať super, pretože si nenanesiete veľkú vrstvu. Ale zároveň to, že brutálne presvetlí. Idem teda aj na očné viečko. No, je to brutálne presvetľujúce. O tom pokoj. Pozrime si textúru bližšie. Dalo sa to zapracovať aj do veľmi peknej, tenkej vrstvy. Naozaj mi to nikde nesedí. Vyzerá to fakt skvelé, pokiaľ ste na takéto
Pinky Concealery. Tak to vyzerá dobre. Štetec som si očistila, idem do toho... idem do tohto od Catrice. Ten mi príde taký viac olejový inak. A toto je korektor. Ktorý mne sedí oveľa, ale že oveľa viac. Vidíte to? Úplne všetky neduhy, ktoré pod tými očami mám, sú absolútne, ale že absolútne vyzmizikované. Na oboch stranách by som povedala. Je to už len o tom, čo preferujete, či svetlejší alebo prirodzenejší v podstate efekt, ale zatiaľ sa mi obidve vecičky páčia, že mega. Wow, akože vyzerá to super. No a na takýto korektor by ste si mali naniesť ešte aj normálny korektor. Ja tu mám tento Revolution Eye Brightener. Tiež mám v takom, myslím, že svetlejšom odtieni, áno. Tak skúsime to naniesť na obidve strany a čo to spraví. Inak toto je skvelý korektor, taký a la Charlotte Tilbury Dupe. Pretože je taký úplne ako sérum, by som povedala. A veľmi pekne vyzerá pod tým očným okolím. Je naozaj skvelý. Mám ho veľmi, veľmi rada. No akože musím povedať, že som potrebovala veľmi maličko korektora. A to očné okolie vyzerá fakt skvelé. Vyzerá oddychnuto. Tým, že je tam aj dosť produktu, tak vyzerá tak sviežo. Ale čo to bude robiť počas dňa, nemám ani zdání. Preto to rozjasnenie ešte podporíme a vezmem si tento She Glam rúžový púder v odtieni Bubblegum. V tomto spodnom poschodí máte klasika sypký púder. Rúžové púdre sú teraz mimoriadne populárne. A tuto sa nachádza kompaktná verzia, ktorú si môžete spraviť tačo počas dňa ináč. Pokiaľ sa vám proste zobrazujú znova kruhy pod očami, je dobré si ich prebehnú takýmto rúžovým púdrom. Okamžite to očné okolie dostane taký akože život. Beriem si štetec, takto si ho namočím a trošku si ho opracujem o dlaň a idem setovať. Ešte kým toto nemám pozlievané a uvidíme, či tam bude nejaký rozdiel medzi jednou stranou a druhou stranou. Zase naberám už len z ruky. Ja naozaj používam veľmi, veľmi tenké vrstvy púdru. A radšej ho navrstvím, ako by som si pod tie oči mala teraz dať mega veľkú vrstvu. Pokiaľ chcete bejkovať a máte staršie očné okolie, tak vám odporúčam si naniesť najprv takto, že tenúčku vrstvu a následne potom zabejkovať. Vtedy to funguje super a teraz môžete vidieť, že tie oči sú normálne, že faremne dorovnané, si myslím. A to s tým rúžovým potónom v mojom prípade vyzerá trošku unavenejšie, ale je to spôsobené tým, že ja mám jednoducho žltý potón. Takže na mne sa viacej hodí táto strana s tým oranžovým korektorom ako táto s tým ružovým, ale nevyzerá ani to zle. Musím teda povedať, že sa mi to veľmi, veľmi páči. Setla som si iba oči týmto ružovým púdrom, pretože na mňa na celú pleť to jednoducho nefunguje. A vyzerám potom strašne divne. Ale pokiaľ ste svetlé typy, kľudne sa s tým môžete zapudrovať aj celé. A pokiaľ máte, že ružový podtón, tak to musí vyzerať skvelé, pretože tento púder robí krásny blur efekt. No, svieti tu na mňa svetlo, takže brutálne sa mi odráža tá pleť. Aktuálne ten Plump Right Back a True Match, to je kombo úplne, že brutál rozjasňujúce. No a mám tu ešte tento štetec
od Jessup, ešte tomu by som sa chcela povenovať. Je to z takej tej duosady vlastne nových Jessup štecov, ktoré budú aj vo veľkej sade a teraz sú tam ešte očné. A tieto tvárové, a máte tam teda dva štece, cena je 16,90, čo je úplne super. A máte tam aj zľavu ináč. Všetky zľavové kódy inak máte vypísané dole v infoboxe, takže ak by ste niečo chceli. No a zobrala som si Catrice, ktorý sme si už ukazovali. Toto je za mňa akože jeden skvelý krémový bronzer v drogerke. Odpadla som. Toto je úplne high-end luxury, go well, perfektné. Ja som úplne do tohto bronzeru. Toto je, ja to poviem, je to lepšie ako Chanel. Je to fakt lepšie ako Chanel. Chanel je strašne suchý. Keďže toto je tak dokonalo rozpustené, no ono sa to aj volá, že Melted Sun a úplne to korenšponduje s tým názvom, pretože toto je jeden z najdokonalejších krémových bronzerov, aké som vo svojom živote vyskúšala. Nevynímajúc Chanel či Patrick Ta, toto je fakt skvelé, dievčatá, pokiaľ ste zháňali nejaký krémový bronzer, už netreba zháňať, proste tento od Catrice je brutálny. Neviem, ako dlho vydrží, pretože samozrejme nie je to len o produkte, ale pozerám, koľko má gramov a neviem sa tu k tomu dopatrať. No každopádne, tento bronzer je bez parfumácie, bez alkoholu, vegan, oil free, no parabens, fragrance free. Bez alkoholu teda asi nie je. Ale to nič nemení na tom, že je dokonalý. A s týmto štecom sa s tým pracuje úplne, že easy peasy. Asi musím schovať tohto krásavca. Na to existuje len jeden jediný dokonalý produkt a to je Dermacol Barandou. Nechám si to tam pekne tak akože trošku vsiaknúť. A ešte sa povenujem tomu bronzeru, pretože je krémový, môžem si s ním robiť čo chcem. Ten sa sám nezamkne, takže pekne si môžem všetko vytvarovať, ako potrebujem. To som si dala nejaký taký akože smutný face. A idem vyskúšať si to takto. Akože nevyzerá to zle. Dobre, poďme na krémovú licenku. Ja som si tu nachystala dve a chcem ich možno porovnať, ako vyzerajú na pleti. Jedna je od Revolution, je to dupe na Charlotte Tilbury. Je to teda cream blush v otieni pink. A mám tu aj túto z tej Catrice limitky. Ideme si dať obidve, pretože táto licenka je krásna. Milujem ju. Má taký Chanel vibe, by som povedala. Taká na vodnej báze. A je tak chladivá, keď si ju nanášam. Veľmi pekná licenka. Fakt, akože toto keď ste nestihli, myslím, že ešte niekde je dostupná, tak super. A toto proste je nádhera. Ja si nemôžem pomôcť. No a poďme na druhú. Revolution Cream Blush. Táto je taká tušia. Ale vyzerá, že efekt bude úplne totožný. Dupe na dupe. Je to dupe na dupe. Takže pokiaľ ich doma máte, treba ich používať, sú krásne. Mám tu aj tekutý highlighter, tiež od Revolution, pretože je v takom svetlejšom, v takom rose gold otieni. A ten sa mi dnes proste žiada. Ja mám dnes náladu na taký, že balerina make-up, alebo ako sa to volá. Dnes si spravíme niečo také jemnejšie na moje pomery, ale wow, tak táto má od jemnejšieho niečoho akože mega ďaleko. O môj bože, tak túto potrebujem pomoc húbky, inak tá je od Sosu, je to a la Cosmetics by Chloe a je perfektná tá húbka. Navyše táto sa dá krásne vyčistiť a pekne drží tvár. Ja nechápem, čo som mala s tou Cosmetics by Chloe, to bola katastrofa. To bolo úplný des. Neviem, toto je tisíckrát lepšie. No a ideme aj na tohto krásavca tu. Teraz. O môj bože. To je nezakryteľný poklad. Čo tam spravím? Nalepím si tam kamienok.
Ešte najhoršie, že si ho rozrypem. Dobre, spravím si obočko asi. Na obočí si beriem Deboru, som sa rozhodla, pretože sa mi nechce dnes prtkať s nejakým vymýšľaním. Takže stávka na istotu je mikroceruzka od Debory Milano. Nie, videli ste inak, baby boli v továrni Debora Milano. Takže to musel byť super zážitok. Plne to bolo pekné, veľmi sa mi to páčilo. Videla som už Petrin vlog, čakám ešte na Jankin, možno tam bude nejaký iný pohľad. No a to je ináč super, že takto firmy vlastne zoberú svojich influencerov do výroby a tak. To je podľa mňa úplne že mega zaujímavé, strašne sa mi to páčilo. A normálne akože som si tak užila s nimi, pretože Debora produkty sú jedny z mojich obľúbených, takže som si to aj patrične užila, túto prehliadku tej výroby. A to viete, že ja som Italian lover, takže jak boli v Miláne, úplne som, že wow, išla by som znova do Milána. A však určite ešte pôjdeme do Milána, keď budú trošku baby väčšie, lebo Miláno zrovna nie je destinácia vhodná na nejakú návštevu s deťmi, akože ak mám byť úprimná, viem si to predstaviť užiť v romantickej dvojici. Ale ja sa spolieham na to, že teda keď budú starší, tak už s nami nebudú chcieť chodiť, ale mám taký pocit, že práve že vtedy budú chcieť s nami chodiť. No, uvidíme, aké to bude, ale Miláno s kočikom je trošku hardcore. Hlavne po tých hlavných uliciach a majú strašne úzke chodníky, takže to je, tam je to hardcore, no. Ale nič to nemení na tom, že som si návštevu Petri a Janky v Debora Milano užila, pretože mňa takéto veci extrémne fascinujú. No a idem si dať túto maskeru od InstaLash Lift Boost Serum. Pevne verím, že to môjmu obočiu inak pomáha, ale zároveň je to skvelý produkt, aj pokiaľ chodíte na lamináciu obočia, na ktorú ja nechodím, lebo ja mám 5,5 chlupu. Ale toto je taký efekt na obočí, ktorý sa mi veľmi páči, že nemám absolútne žiadnu krustu. Ja mám pocit, že to obočie vyzerá tak vyživene, pekne, tak zdravo a žiadna suchá, prilepená záležitosť mydlového charakteru. Toto je niečo, čo mne sa veľmi, veľmi, veľmi páči. Ale nie je to pre niekoho, kto má extrémne tvrdé chlopky. Pokiaľ nechodíte na lamináciu a máte tvrdé chlopky, tak toto určite nebude pre vás. A pokiaľ máte jemné chlopky ako ja, tak vám to úplne stačí. A to obočie vyzerá tak lesklo, pekne, zdravo. No, chceme mať lesklé vlasy, tak prečo nie chcieť aj lesklé obočie všakže. Ale ono to samozrejme zaschne, nebude to až takéto lesklé. Dobre, teraz už by som sa teoreticky mohla zapudrovať. Vyskúšame to. Beriem si Top Face, pretože textúra je skvelá tohto pudru. A myslím si, že posledné video, ktoré ste videli, bolo video Dupes. A tam som dávala tento púder od Catrice. A myslím, že som našla aj ďalší dupe na svoj obľúbený púder od Charlotte Tilbury. A je to práve tento Top Face. Pretože robí to, že extrémne podobný efekt na pleti. Je to aj rovnako jemnolinko namleté. Ale ešte to nemám otestované side by side, takže to len taká malá vsúka, ale mám taký pocit, že tento púder je veľmi, ale že veľmi podobný práve tomu od Charlotte Tilbury. Čož ma teda teší, pretože je to jeden z mojich obľúbených púdrov a Charlotte Tilbury už mám dierku, takže som rada, že mám lacnejšiu alternatívu k tomuto púdru. No a tento púder ma krásne zmatnil, ako môžete vidieť. Takže ja si ešte vezmem predsa len tento Soft Glam Filter a vezmem si takýto obrovský šetec, ináč tento púder, že krásne vonia a iba si tak mierne prebehnem tú pleť a on ju tak krásne rozostrí, ako keby. A vážne je to veľmi, veľmi pekný efekt. Veľmi sa mi to páči. Tento púder určite takisto odporúčam. Toto sú zatiaľ najlepšie púdre, aké som tento rok vyskúšala, okrem teda toho Charlotte Tilbury. Ale také, že cenovo dostupnejšie, tak určite tieto dva sú fakt super. Dobre, kým si budem robiť oči, nanesiem si na pery olejček. Budem si dávať tento Dripping Gold zo Zlatej krásy. Toto je a la Dior olejček na pery a tento je, tento vonia ako mango.
Ešte majú aj čerešňovú verziu a ja som normálne, že zamilovaná do týchto olejčekov. Podľa mňa sú lepšie ako tie Catrice. Sú aj drahšie, ale sú lepšie ako Catrice. Naozaj veľmi pekne hydratujú vaše pery. Ten odlesk je nenormálny. Milujem. No a ideme sa povenovať tej paletke. Poďme na ňu. Možno by to chcelo trošku viac lícenky, ako tak na seba pozerám. A nechce sa mi zloviť žiadnu drogerkovú. Takže si dám Diora. Ale ja keď nemám takúto farbu v lícach, tak si pripadám strašne plocho. Len tak, nie moc. Tie licenky sú dokonalé. Ja myslím, že lepšie licenky som v živote nemala. Dobre, poďme na paletku. PSE Warm Crush. Je to novinka, zoženiete ju na makeup.sk, takisto ako Jessup štetce, ktoré vám tu neskutočne stále omielam. Poďme si spraviť swatche tejto paletky, pretože vyzerá tak pekne. Dokonalá jesenná paletka. What? A metalické? Čo? To čo je? To čo je? Toto som nečakala. Ja som do nej nešahala, pretože som si ju nechávala na video. Oh my god! Yes! Toto je wow, dokonalosť. O odtieni Warm Crush by som polemizovala, pretože akože, áno, sú to také teplé berry tóny, ale proste toto je čo za odtieň? Aha. To sa mi páči. To sa mi páči. Poďme na to, takto vyzerá tá paletka. Pozrite, jak sú metalické tie tiene. Krásne. Pravda. Idem do tohto odtieňa. To akože práši dosť minimálne. Také prekvapenie. Čakala som väčší kickback. Práve si utváram názor. Prvý tieň. Pekné. To bude asi full glam. Idem do tohto čokoládového krásneho odtieňa. Strašne pekne sa to do seba blenduje. Táto hneda nie je až tak extrémne pigmentovaná. Ale veľmi pekne to spolu hrá. Veľmi pekne sa to do seba zapája. Idem späť do toho predchádzajúceho odtieňa. Jej, beriem si čistý štetec. Tu mám trošku tlak. Dobre. Social experiment. Tak si pripadám. Beriem si štetec MOL 08. A idem do tohto tieňa. Proste. Tam volá moje meno. Pamätáte si paletku Catrice x Jenny? Tak. Takýto veľmi, ale že veľmi podobný odtieň tam bol. Takýto trblietavý zelenofialový. Ja tú paletku mám zničenú. Pretože miniatúrna vikina sa mi s ňou hrala.
Som bez slov. Beriem si späť tento odtieň na plochý štítec, idem na spodnú líniu a nakoniec oka idem tou tmavou hnedou a budem to ťahať do linky. Som bez slov. To je nádhera. Toto. To je nádhera, tie mikrotrblietky. Naživo je to... Bam! Dovidenia. Nádhera! Dobre, mám tu strašne veľa maskár. Tuto od PSE, tuto som už testovala, The Wave. Za mňa nič moc. Dobrá na spodné myhalnice, ale čo sa týka myhalnic, žiaden nejaký extra efekt. Ďalej som skúšala Curl It Catrice. Za mňa tiež akože slabota, proste veľmi podobná iná čkevka. Pekne vytočím myhalnice, ale je to bez objemu. Skúšala som túto Erikinu, obľúbenú maskaru Sexy Lashes od Pupi. Táto je perfektná, táto má takú unikátnu gelovú tuhú konzistenciu, by som povedala, a veľmi pekne obalí myhalnice. Pupa Forever, veľmi pekná, ale Too Faced kevka, trošku taká suchšia tiež. Veľmi pekný efekt, veľmi ťažko sa odličuje. No ale dnes si budeme testovať spolu Lash Without Limits od Essence. Je to úplná novinka, má to takú kefičku a la Sky High, takže poďme na to, viete, že ja nie som veľký fan da Sky High. Ale nevadí, budeme sa snažiť tej maskary vytlcť čo najviac. Ja mám inak všeobecne veľmi, ale že veľmi rada maskary od Essence. Lash princesky sú jedny z mojich najobľúbenejších maskár. Ale toto je presne ako Sky High, že robí také tenulé linké myhalničky. A veľmi pekne ich predloží. Ale nemám nejaký extra objem. Uvidíme, čo spraví druhá vrstva. Akože mne sa takýto efekt páči. Ale naozaj, čo sa týka maskár, tak to je tak individuálne, ale veľmi pekne mi tá hmota akoby vyťahuje tie myhalnice. Ja by som na to teraz použila tú červenú pupu a to by som mala myhalnice, že brutálne. Ale nechcem to mixovať. No dobre, druhá vrstva už zlepuje, takže tam nebudeme pridávať. Už viac, nechám to už takto. Akože mne sa ten efekt páči. Je fajn. Tu už to mám trošku ulepené. A ja som zabudla, že ja tu mám vlastne aj linku na oči. A už som si dala maskeru. No nevadí, ja už v poslednej dobe tak, akože veľmi málo nosím linky, že normálne už na to zabudám. Ale môžeme si ju ukázať. Super fine liner pen. Takýto pekný, tenký hrot. Vyzerá fakt super. Možno si spravím... Aspoň trošičku takú linku. Mám taký ždibeček. No a vyzerá v pohode. To som sa opatlala maskarou, tak to aspoň schovám. Na tomto oku sa mi vždy... viac zlepujú tie myhalnice. Toto je vážne skvelá linka pre začiatočníkov, pretože len to takto prikladáte ten hrot. Pekne to kreslí. Veľmi pekná linka, nemám jej čo vytknúť. Krásne drží, takže som sa dala, ako to bude na tom oku, ale vyzerá to veľmi, ale že veľmi dobré. Dobre, a čo s perami? Dnes to nebudem nejako hrotiť s tými perami. Asi si to nechám takto. Je asi rídan kontúrku. No, tak na to takto kontúrku kresliť nebude. Dnes mám chuť na také old school pery. Dobre, mám na perách kontúrku MAC v očení Cork. A idem vyskúšať tento svoj fail, ktorý som si kúpila inak. Zuby. A idem vyskúšať toto, ako je to fungovalo. Toto je úplne... Viete, čo mi to pripomína? Od MAC-u ten retro mat v odtieni Show Me. Úplne. Akože dosť to ladí k tým očiam. Ale toto nie sú proste moje farby pery. Ale k tým očiam sa to mega hodí. Takže asi to nechám tak. Ešte si na to hodím nejaký lesk krásny. Wow, akože zasklo to. A vyzerá to
Krásne. Neviem, či si na to idem dávať ešte lesk. Skúsim. Až na... Trošku do streda. Wow! Wow, ale tento sa na to dokonale hodí. A tento si dám. Wow! Debora Milano, Formula Pura, Gloss Bio, otieni 0,5. Krásne kombo. Tak toto sa mi páči. Je to také studené, jesenné. Vyzerám ako jesenná pani, ešte som tak aj strapatá. Čo mi napadlo? No dobre. Inak prišla som na to, že keď točím tieto záverečné klipy, tak si musím dať proste, že pred zrkadlo, aby som sa na seba nepozerala. Stále sa kontrolujem, stále pozerám, či je všetko perfektné a som si povedala, že aby to bolo prirodzenejšie, tak si proste vyklopím to zrkadlo a nebudem sa na seba pozerať. Takže ideme na to. Ako začať? Nebudem spomínať všetko, pretože niektoré produkty ste už u mňa miliónkrát videli, ale čo vám chcem dať do pozornosti, je toto kombo. Naozaj juicy, krásna pleť, napumpovaná, nabustovaná. Jednoducho, viete, že veľa z vás sa ma pýta, či mám napichané líca, či mám napichanú pleť. Nie, ja nemám v pleti vôbec žiadnu kyselinu hyaluronovú. Ja mám toľko tuku. A plus teda používam takéto typy produktov, ktoré tú pokožku ešte viac vyplampujú. Ako napríklad Plumper Bag a tento True Match. Vyzerá na pleti dokonalo božský. Milujem tento efekt, pane bože, to je úplná nádhera. Ak nechcete investovať do high-end make-upov, tak aspoň vyskúšajte True Match, pokiaľ ste suchá, staršia pleť, alebo suchá, mladšia pleť, určite vyskúšajte. Neodporúčam pre kombinovanú ani pre masnú. Myslím, že Biba ho inak má rada a ona má kombinovanú pleť, masnú T-zónu, zvyšok normál. A ona ho tiež tuším rada používa, ale pre masnú akože úplne, že no go, ale pre ostatné suchá, normálna, trošku zmiešaná, pokiaľ použijete nejaký primer, ktorý vám bude regulovať tú T-zónu, tak úplne bez problémov. True Match je high-end drogerke. Aj tá cena je vyššia, ale stojí za to. Novinkové korektory. Bavíme sa tu o korektore. V angličtine na to slovo corrector. Na takéto produkty je v angličtine slovo concealer. Nepleťme si pojmy s dojmami, toto nie je to isté. Áno, toto používame na korekciu diskolorácií. To znamená, pokiaľ máte kruhy pod očami, červené flaky a teda na červené flaky je samozrejme zelený korektor, na očné okolie sa najčastejšie používa broskyňový a rúžový. Mám ich naopak, lebo takto som si to nanašala. Rúžový máme pod týmto očným okolím, vyzerá to skvelé. Oranžový, broskyňový máme pod týmto očným okolím, vyzerá to skvelé. Oba tieto produkty odporúčam, závisí od vás, aký efekt očakávate od color korektora. Alebo respektíve farebného korektora. Svetlé typy, rúžový podtón, určite toto. Tmavšie typy, určite toto. Pokiaľ sa neviete rozhodnúť, kúpte si obidva a vyskúšajte si. A naozaj tá cena je tam nízka a je to skvelý produkt za malo peňazí. Na puder oči glamu som vám robila samostatný TikTok, ktorý je naozaj veľmi populárny, takže k tomu sa nejako nevenujem, je to proste rúžový puder, veľmi pekne vyfotoshopuje pleť, veľmi pekne zasetuje očné okolie, naozaj ho rozjasní, má teda aj tú farebnú funkciu. Je to skvelý produkt, opäť za malo peňazí, ja neviem, či z nej stal 5 alebo 6 eur. A tým, že tuto hore sa nachádza ešte tá kompaktná verzia, ktorú môžete použiť normálne počas dňa, keď sa vám nejako nepáči, čo máte pod očami, tak si to takto zasetujete. Veľmi pekne to rozjasní. Naozaj je to skvelý trik s týmto rúžovým púdrom. Vidíte, že ja som žltá, funguje to aj na mne, takže rúžové púdre za mňa určite áno. Musím si kúpiť aj nejaký high-end, pretože tento je low cost a musím vyskúšať aj nejaký high-end. Ak ste nejaký skúšali, určite mi napíšte do komentára. Takisto by som vám veľmi rada vyzdvihla tieto dva púdre. Tento nový od Catrice je a la Guerlain Meteorit. To sme si ukazovali v dupe videu. Je to naozaj taký púder, ktorý je finishový, nie je to setting powder. Áno, s týmto sa nezasetujete. Týmto dodávate taký ten pomyselný filter na tú tvár, na konci líčenia, alebo teda ešte predtým, než si nanesiete setting spray. Takisto počas dňa si s tým viete robiť touch-upy, aby tá vaša pleť dostala opäť trošku život. Toto je najmä produkt vhodný pre
suché typy pleti, alebo normálny typ pleti, kedy vlastne vy nepotrebujete odstraňovať olej z pleti, ale potrebujete trošku dodať tej pleti takú konzistentnosť, by som povedala. No a toto som dnes teda podrobila testu a myslím si, že tento púder je naozaj veľmi, ale že veľmi podobný púdru od Charlotte Tilbury, ktorý viete, že milujem. Aj tento som ospevovala. Tento som mala skôr ako Charlotte Tilbury. Takže ten som mala rada aj predtým. A teraz ho budem mať o to radšej, pretože je to naozaj že skvelý dup. Z noviniek tu boli aj tieto dva štetce od Jessup. Toto je tiež taký dup na Rare Beauty štetec. A ten predtým bol zo Chic Le Mou, ale nepotrebujete štetec zo Chic Le Mou. Tento je o niečo kvalitnejšie, navyše je krásne rúžový. Takže pokiaľ ste chceli tieto korektor a krémové kontúry štetce, tieto od Jessup, stačí vám aj táto dôsada, ale ja sa veľmi teším na tú veľkú, keď ju budem môcť otestovať, pretože čakáme na naskladnenie, ale tieto štetce určite, ale že určite odporúčam. No a dajme si finishing touch, pretože som bola v pupe a toto keď som tam zbadala, to som tam nemohla nechať. A ja som úplne do toho highlightera teraz. A vyskúšame si ľahkú ruku. Len taký, že čpit. Oh my god. Preto to ja žijem, dýcham, milujem. Oh môj bože. Tieto highlightery boli neskutočne dlho nedostupné. Prosím vás. Krajší highlighter sme dlho nevideli. Pokiaľ ho chcete. Teraz je ten správny čas utekať do pupy, pretože zase nebudú určite. No a čo sa týka maskary, ešte tu mám toto, na toto som úplne zabudla, ale mám taký krásny ten look, že ho nechcem zrujnovať. Alebo možno by som ho ešte povyšila, ja neviem. Ale dnes to asi necítim. Mám tu tieto Goldie Flakes. To je teraz extrémne všade, pretože takýto produkt sa v drogerii len tak nevidí. Sú to takéto malinké trblietočky v gele posadené. Takto. Vidíte to? Kde si to dám? Tak nádherné. Dáme si to do vnútorného kútika. Áno. Áno! To je úplne ako keby ste sa posiali diamantíkmi. Nádherné. Ešte k tomu fialovými. Oh môj bože. Wow. Toto je proste, že sen. Toto je sen. Takže, sorry, ja som z toho úplne odvarená. Akože je to úplne nekomfortné, lebo vlastne dáva sa to halabala. Je to na také messy looky, ale podľa mňa pre také, že mladé baby. Oh môj bože. Chcem mať zase 15. No a čo sa týka paletky, tak akože heartbreak mám aktuálne. Wow, to je krásne. Nádherná, milujem. A všetky ostatné produkty, ktoré som vám tu dnes ukázala, tak sú moje obľúbené, čo sa týka tej lacnejšej cenovej kategórie. A ešte tu mám vlastne maskeru. Ja odpadla som. Ale je akože dobrá, keď nebude opadávať, bude super, ale ja odpadla som z nej. Posledná vec, ktorú by som vám chcela ukázať, je toto Oraculum. Sú to české parfémy, ktoré sú takto olejové. Ja som si tento kúpila v pop-up store v Bratislave a úplne som sa do tohto parfému zamilovala. Je to teda 0601. Pozrite si ich Instagram, pozrite si ich stránky. Toto je niečo úžasné. Toto je tak unikátne. Oh môj bože. A tým, že to v oleji strašne dlho to vydrží. Toto je tak krásna, čistá vôňa. Úplne, že som sa do nej zamilovala. My sme dostali na evente Beauty Lounge také maličké vzorky a ja som okamžite utekala si túto kúpiť, pretože to mi sadlo ako ryk na šerbel. A už si to teda vybalím z krabičky, ale ešte majú aj proste krásne balenie. A je to teda parfumovaný olej a ako môžete vidieť, tak je Born in Czech Republic. Takže pokiaľ chcete podporiť náš trh v podstate, pretože český trh berieme stále ako svoj, a tak niečo takéto vám odporúčam, sú to naozaj veľmi unikátne vône. Musím sa tomu viacej povenovať, že čo je tým vlastne myslené, ale teraz som išla inštinktívne, toto sa mi veľmi páčilo a strašne sa
Z toho teším, je to úchvatná vôňa. No a to už by pre dnešné video bolo naozaj všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, určite mi nezabudnite dať like, napíšte mi dole do komentára, ako sa máte, kašlite na produkty, napíšte mi, ako sa máte a napíšte mi, aké video by ste najbližšie chceli vidieť. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, za vašu energiu a vidíme sa spolu pri ďalšom videu. Ahojte!